13. januára 1987 vrcholilo mimoriadne chladné obdobie, kedy prúdil do strednej Európy studený arktický vzduch, a to v sprievode intenzívneho sneženia a silného vetra. Doprava vtedy úplne skolabovala a boli vyhlásené mimoriadne školské prázdniny. Na mnohých miestach sa prepisovali teplotné rekordy. 30-stupňové mrazy boli najmä na Ponitri a na severozápade Slovenska. Aj keď je január, tak sme asi celkom radi, že takéto mrazy na najbližších 10 dní meteorológovia neočakávajú. Dobrý večer, vítajte pri aktuálnej predpovedi. Po prechode teplého frontu, ktorý je v týchto chvíľach už mimo našej krajiny, sa naše územie dostalo do tzv. Teplého sektoru, čiže do oblasti, kde prúdi teplý vzduch od juhozápadu. No a v ňom sa dnes od juhu rozšíril výbežok tlakovej výše a preto zavládlo na Slovensku prevažne slnečné počasie. Zajtra popoludní už bude situácia úplne iná, pretože sa na nás chystá studený front, ktorý je zatiaľ nad západnou Európou. Do poludnia sa zrážky u nás nepredpokladajú, pretože sa jeho príchod na Slovensko očakáva až neskôr v popoludnejších hodinách. Tento front je však zrážkovo veľmi nevýrazný, preto aj dážď, prípadne sneženie má byť iba ojedinelé a ešte k tomu aj veľmi slabé. Po dnešnom prechodnom oteplení sa zajtra opäť dostaneme do chladnejšej vzduchovej hmoty, ktorú za sebou dotiahne už spomínaný studený front. Nebude to však žiadne výrazné ochladenie, pretože Slovensko sa bude nachádzať v teplotnom pásme od 0 do plus 5 stupňov, pričom na západe môže byť o 2 až 3 stupne teplejšie. Dnes bolo veterno najmä na horách. Na Chopku dosahoval vietor opäť silu orkánu a v nárazoch fúkal rýchlosťou viac ako 120 km za hodinu. Zajtra má v nižších polohách fúkať iba slabý vietor, prevažne južných smerov. V ranných hodinách jazdíte opatrne, pretože dohľadnosť bude znížená, a to vďaka hmle alebo nízkej oblačnosti. Naďalej platí upozornenie na riziko šmiku, a to najmä pri nízkych teplotách, kedy môžu byť niektoré úseky ciest zľadovatele. V horských oblastiach má k tomu naďalej fúkať silný až prudký nárazový vietor. Pred nami je jasná až polojasná noc. Rátajte však s tým, že sa už počas noci začnú tvoriť hmly alebo nízka oblačnosť, ktoré postupne na viacerých miestach zakryjú hviezdnatú oblohu. Do rána sa vzduch ochladí na -1 až -7 stupňov a fúkať bude prevažne slabý až mierny južný vietor. Na horách však bude stále veterno. Uprostred týždňa sa u nás v počasí žiadna výrazná zmena nekoná, tak sa poďme spolu pozrieť, čo nás čaká v jednotlivých častiach našej krajiny. Na západe Slovenska sa budú z rána udržiavať v nižších polohách hmly alebo nízka oblačnosť. Cez deň začne od západu postupne pribúdať aj frontálna oblačnosť, z ktorej môže neskôr popoludní a k večeru aj slabo zapršať. Teplota tu vystúpi na 4 až 8 stupňov a fúkať má slabý až mierny južný vietor. Na strednom Slovensku rátajte tiež s hmlami alebo nízkymi oblakmi, a to najmä v ranných hodinách. Cez deň sa obloha vyjasní, aby sa mohla popoludní opäť zatiahnuť oblačnosťou. Najmä na severe sa k večeru aj slabo rozprší, alebo to budú zrážky zmiešané. Tu vystúpi teplota na 1 až 4 stupne, na juhu sa oteplí do 5 až 6 stupňov. Vietor bude fúkať od juhozápadu, ale iba slabo až mierne. No a na východe nášho územia bude tiež z rána hmlisto alebo zamračené nízkou oblačnosťou. Počas dňa má byť polojasno až oblačno a k večeru sa môže vyskytnúť slabý dážď alebo mrholenie, prípadne to budú zrážky zmiešané. Teplota sa tu vyšplhá na 0 až plus 4 stupne a fúkať bude iba slabý, premenlivý, zväčša južný vietor. Na horách bude zajtra prevažne iba malá oblačnosť. Na podhorí sa však z rána môžu udržiavať hmly alebo nízka oblačnosť. Tá sa však postupne rozplynie, až bude aj tu zväčša slnečno. K večeru sa začne obloha od západu až severozápadu zaťahovať oblakmi, z ktorých môže aj slabo zasnežiť. V nadmorskej výške 1500 metrov budú zhruba 2 až 3 stupne. Vietor bude v stredných a vysokých polohách stále dosahovať rýchlosť až do 55 km za hodinu. Biopredpoveď je zajtra na trojke, a to je mierna záťaž. Potrápiť vás môže únava alebo migréna a dávajte si na seba pozor, pretože zajtra platí aj zvýšené riziko úrazov a nehôd. Vo štvrtok cez deň môže ešte doznievať zrážková činnosť z noci, ale obloha sa postupne vyjasní. Teplota vystúpi na 0 až plus 7 stupňov. V piatok nás čaká prevažne polooblačné počasie s hmlami. V sobotu sa k tomu pridajú aj slabé zrážky. No a v nedeľu bude z veľkej oblačnosti na viacerých miestach pršať, na horách snežiť. Teploty sa však výraznejšie meniť nebudú a zostanú v intervale od 1 do 8 stupňov. Na juhozápade Európy sú teploty v týchto dňoch oveľa vyššie. Pobrežie
Španielska bude zajtra slnečné a teplota vystúpi na príjemných 16 až 19 stupňov. Zahambiť sa nedajú ani Atény, kde ale bude o niečo chladnejšie, a to zhruba 14 stupňov a slnečné lúče budú prekrývať hmly. Na severe vládne zima, takže v Helsinkách má byť zajtra 1 stupeň nad nulou a očakávame tam aj snehové prehánky. V Bruseli budú prehánky alebo búrky dažďové, pretože teplota vystúpi na 7 stupňov. V Dubline bude počasie premenlivé, a to pri teplote 6 stupňov. V Karibiku pokračuje slnečné počasie s lokálnymi prehánkami a búrkami. Teplota 26 až 33 stupňov. A z tepla poďme do zimy. V Tatranskej Lomnici je 55 cm snehu a jeho kvalita je veľmi dobrá. Niektoré strediska obmedzili svoju prevádzku iba na piatok, sobotu a nedeľu, ako napríklad Liptovská Teplička alebo ski centrum Čertovica. Mýto pod Ďumbierom hlási 45 cm snehu a jeho kvalita je veľmi dobrá. Lyžovať sa dá aj na Táloch, kde dosahuje výška snehu zhruba 50 cm. Na Kubínskej holi majú aktuálne viac ako pol metra snehu a podmienky na lyžovanie sú tam veľmi dobré. Z nasledujúcich stredísk sú na tom veľmi dobré napríklad Roháče, kde dosahuje výška snehovej periny až 75 cm. Veľmi dobre si zalyžujete aj v Bachledovej, kde majú zhruba 40 až 50 cm snehu. Z ďalších stredísk má najviac snehu Jasenská dolina, a to až 50 cm, a podmienky na lyžovanie sú tam veľmi dobré. Aj tieto strediská majú snehu dosť, a to až 85 cm, a jeho kvalita je veľmi dobrá. No a veľmi dobré podmienky na lyžovanie ponúka aj Salamandra Resort, kde majú 30 cm snehu. Tak a sme na konci dnešnej predpovede počasia. Na Markíze sa už o chvíľu začína seriál Búrlivé víno a po ňom vás o 21:30 čaká premiéra Zámeny manželiek. Ja vám želám ešte pekný večer a dovidenia.